ty máš za úlohu schovať tri predmety, ktoré ti teraz aj poviem. Uh-huh. Jedna vec, ktorú schováš, budú všetky šufánky, všetky naperačky. Dobre. Neviem. Neviem, môžeš ti dať toto. Ale v kuchyni stále niekto je. Ďalšia, ale toto musíš stihnúť pre 24. Schovať všetky kladiva. Ježišmaria, holku ma zabije. Tretia. Schováš tabak. To si... Nie, to nie, to ma zabijú. Takže... Zabojím.